ABS, mágia, ktorá zabraňuje šmiku a zachraňuje životy vo vašom aute. Ahojte, mami inžinierky. Dnes si rozoberieme technológiu, bez ktorej by veľa nehôd malo úplne iný koniec. Už ste sa niekedy ocitli v núdzovej situácii, keď ste museli prudko zabrzdiť a auto vás poslúchlo, zastavilo v priamke, bez toho, aby sa nekontrolovane šmýkalo? Presne tak. Toto nie je žiadne kúzlo, ale čisté inžinierstvo. A má to aj svoj názov. ABS, teda elektronický brzdový systém. Ale čo presne je ABS a prečo je taký dôležitý pre bezpečnosť? Aby sme to pochopili, musíme sa trochu vrátiť späť a zamyslieť sa nad tým, ako fungovali klasické brzdy a aké mali hlavné problémy. Predstavte si, že šoférujete a zrazu musíte prudko zabrzdiť. Aká je vaša prvá reakcia? Silno stlačiť brzdový pedál však. V aute bez ABS by tento úkon takmer vždy viedol k zablokovaniu kolies, najmä na klzkom povrchu. Keď sa kolesa zablokujú, auto stratí prilnavosť a následne aj kontrolu nad riadením. Snažíte sa otočiť volantom, ale auto pokračuje rovno, klže bez zastavenia. Práve na vyriešenie tohto kritického problému bol vyvinutý ABS. Ale ako dokáže systém zabrániť zablokovaniu kolies a udržať kontrolu nad vozidlom aj pri núdzovom brzdení? Tajomstvo spočíva v mimoriadne rýchlom tanci medzi senzormi a elektronickou riadiacou jednotkou auta. ABS nedovolí, aby sa kolesá zablokovali, pretože reguluje tlak brzdovej kvapaliny na každom kolese zvlášť tisícekrát za sekundu. Ale ako auto vie, že sa koleso chystá zablokovať? Práve tu prichádzajú na rad snímače rýchlosti. Každé koleso vášho auta má akýsi malý snímač, ktorý neustále monitoruje jeho otáčanie. Pri prudkom brzdení, ak sa otáčanie jedného kolesa zníži oveľa rýchlejšie ako ostatné, alebo sa blíži k nule. Zatiaľ čo vozidlo je ešte v pohybe, systém pochopí, že toto koleso sa chystá zablokovať. Ako náhle senzor zistí tento stav, pošle signál do elektronickej riadiacej jednotky, teda EQ, systému ABS, ktorá je mozgom systému. A čo tento mozog urobí, keď dostane túto informáciu? EQ systému ABS potom zasiahne. Nejde len o uvoľnenie brzdy. Vykonáva cyklus uvoľňovania a zvyšovania tlaku brzdovej kvapaliny na tom konkrétnom kolese mimoriadne rýchlo. Predstavte si to, ako by ste ručne pumpovali brzdový pedál, lenže tisíckrát rýchlejšie. Algo impossível. By ste pumpovali. Je to vykonávané pomocou hydraulických ventilov, ktoré môžu znižovať, udržiavať alebo zvyšovať tlak brzdovej kvapaliny v strmeňoch každého kolesa. Tento proces zabraňuje úplnému zablokovaniu kolesa, čo mu umožňuje ďalej sa otáčať, aj keď pomaly. Ale prečo je také dôležité, aby sa kolesá aspoň trochu otáčali? Aká je výhoda kolesa, ktoré sa otáča namiesto toho, aby bolo zablokované? Hlavný trik je v tom, že aby ste mohli otáčať volantom a riadiť auto, kolesá sa musia otáčať. Zablokované koleso je ako lyža na snehu. Jednoducho klže v smere, ktorým auto ide. Tým, že reguluje tlak a zabraňuje zablokovaniu, ABS zabezpečuje, že kolesá si udržiavajú určitú úroveň prilnavosti k vozovke. To vám umožňuje udržať si kontrolu nad riadením a čo je kľúčové, vyhnúť sa prekážke aj počas núdzového brzdenia. Schopnosť súčasne riadiť a brzdiť je to, čo robí z ABS prelomový prvok v oblasti bezpečnosti vozidiel. Určite ste už pocítili vibráciu brzdového pedála alebo počuli zvláštny zvuk počas prudkého brzdenia z ABS. To je normálne a znamená to, že systém pracuje. Je to znak toho, že ventily rýchlo modulujú tlak a senzory si robia svoju prácu. Mnoho ľudí sa tejto pocitu zľakne a dokonca pustí brzdu. Ale správne je udržať pevný tlak na pedály, aby systém mohol ďalej pracovať. História ABS je fascinujúca. Aj keď myšlienka systému proti zablokovaniu kolies existovala už od začiatku 20. storočia, až od 70. rokov sa technológia začala stávať životaschopnou pre osobné autá, poháňaná pokrokmi v elektronike. Výrobcovia ako Bosch zohrali kľúčovú úlohu vo vývoji a popularizácii tohto systému.
Spočiatku to bol luxusný prvok, ale jeho účinnosť pri znižovaní nehôd z neho urobila štandardné bezpečnostné vybavenie a v mnohých krajinách je dokonca povinný. Ale čo sú tie ďalšie systémy, o ktorých počúvame, ako je kontrola trakcie a kontrola stability? Súvisia s ABS. Áno, ABS je základom pre mnohé ďalšie bezpečnostné systémy. Kontrola trakcie, TCS, alebo ASR napríklad používa tie isté snímače kolies ako ABS, aby zabránila preklzávaniu kolies počas akcelerácie. Ak sa jedno koleso začne otáčať rýchlejšie ako ostatné, TCS zníži výkon motora alebo pribrzdí toto koleso, aby získalo prilnavosť. Elektronická kontrola stability ESC alebo ESP je ešte sofistikovanejšia. Využíva informácie zo senzorov ABS, ako aj ďalšie senzory, ktoré merajú otáčanie vozidla a polohu volantu, aby zistil, či auto nie je na pokraji straty kontroly v zákrutách alebo pri prudkých vyhýbacích manévroch. Ak auto začne šmýkať s nedotáčavosťou alebo pretáčavosťou, ESP pribrzdí konkrétne kolesá, aby korigovalo trajektóriu a vrátilo vozidlo pod kontrolu. To znamená, že ABS nie je len brzdový systém, ale chrbtica celého súboru technológií aktívnej bezpečnosti. Je dôležité zdôrazniť, že hoci je ABS úžasný systém, zázraky robiť nedokáže. Pomáha udržať kontrolu nad smerom vozidlu a skrátiť brzdnú dráhu v niektorých podmienkach, ale neporušuje fyzikálne zákony. Ak pôjdete príliš rýchlo, v ostrej zákrute alebo na povrchu s veľmi malou prilnavosťou, fyzika bude mať stále navrch. Je to nástroj na pomoc vodičovi v kritických situáciách, nie povolenie jazdiť ako brája. Údržba brzd, pneumatík a odpruženia je naďalej kľúčová pre celkovú bezpečnosť vozidla. Takže, keď najbližšie stlačíte brzdu vo svojom aute a pocítite ten pocit kontroly, pamätajte si. Nie je to mágia, je to výsledok veľa inžinierskej práce a technológií, ktoré ticho pracujú na tom, aby zabezpečili bezpečnosť všetkých na ceste. Ak ste sa dostali až sem a páčil sa vám toto video, nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ešte nie ste prihlásení, dajte like a aktivujte si zvonček pre upozornenia. A ak považujete náš obsah za zaujímavý, zvážte možnosť stať sa členom, aby ste nám pomohli pokračovať vo vytváraní obsahu tu na platforme a boli spomenutí v našich videách. A ak ste zvedaví a chcete sa dozvedieť viac o kurzoch, ktoré odporúčame, naskenujte QR kód tu vedľa alebo kliknite na odkaz v popise videa, aby ste získali prístup k rôznym príležitostiam rozvíjať zručnosti, ktoré môžu priniesť rozdiel vo vašej kariére. A vy už ste niekedy pocítili, ako ABS zasiahlo v núdzovej situácii? Alebo máte nejaký príbeh o tom, ako vám pomohol? Napíšte mi to do komentárov, rád si to prečítam. Tu vedľa máte dve zaujímavé videá, ktoré by ste si mali pozrieť, aby ste rozšírili svoje vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. A ak chcete prispieť, dajte like, prihláste sa na odber kanála, aktivujte si zvonček a zvážte, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva. Posielam veľké objatie a vidíme sa v ďalšom videu.